Stal sa mi taký nadprirodzený zážitok s Bohom, že viem, že existuje. A keď tento nadprirodzený zážitok hovorím, tak ešte aj ateisti mi povedia, že na pol sekundy som sa stal veriacim. No tak dávaj. Toto sa týka výberu mojej vysokej školy. Bola som zmetená, nevedela som, ako ďalej smerovať. Spravila som takú crazy vec, keď to niekomu vravím, tak to neodporúčam, lebo by sa z toho mohlo stať veštenie. Mala som 7 papierikov, na ktorých boli napísané rôzne školy a na 7. papierik som napísala, že niečo iné. A bola som taká, že Bože, že viem, že tvoj plán pre môj život je dokonalý a chcem ťa oslaviť svojim životom, ale ja naozaj neviem sama zo seba, že čo mám študovať. Modlila som sa, zavreté oči, všetko. A zrazu som si potiahla a vytiahla som papierik, že niečo iné. A zrazu prvá myšlienka, čo mi prišla, bola, že napíš na ďalší papierik teológia. A som bola taká, že OK, že to čo je. Znova som ako keby zamiešala a zrazu vyťahnem, že teológia druhýkrát. A bola som taká, že dobre, idem sa modliť ešte tretíkrát a ak sa to na tretí raz potvrdí, pôjdem do toho. Zamiešané všetko, zavreté oči. Tretíkrát som to potiahla. Bola som aj šťastná, ale zároveň to bol pre mňa šok. Ale samozrejme, ako som na začiatku povedala, neodporúčam to robiť pravidelne, lebo sa z toho môže stať nejaké veštectvo, ale viem, že mne Boh konkrétne nadprirodzene takto hovoril a je to pre mňa aj taký dôkaz naozaj toho, že Boh existuje a často rada si to pripomínam, lebo v tom vidím jeho konanie.